aj vy netrpezlivo čakáte na tovar, ktorý ste si objednali cez internet, zvlášť pred Vianocami, že? No veru, preprava tovaru od výrobcu k zákazníkovi je poriadne umenie. Americká spoločnosť Amazon sa však odhodlala k tomu, že doručovanie výrazne zrýchli. Aby to však bolo možné a navyše aj s minimalizovaním chýb ľudí, rozhodla sa pre budovanie robotizovaných distribučných centier. Jedno také sa nachádza aj v poľskom Štetíne, kde nás priamo do zákulisia pustili aj s kamerou. A tak vám ponúkam pohľad na to, ako to tam funguje. V súvislosti s rastúcimi požiadavkami v oblasti e-commerce sa medzinárodná spoločnosť Amazon rozhodla v roku 2003 založiť samostatnú sekciu Amazon Robotics. Tá sa venuje vývoju nových robotických a automatizovaných technológií pre logistické centrá Amazonu po celom svete. Spoločnosť Amazon sa rozhodla vstúpiť do sektoru robotiky a automatizácie z dvoch hlavných dôvodov. Prvým z nich bol cieľ vyvinúť za každých okolností bezpečnejšie a rýchlejšie pracovné procesy pre našich zamestnancov. Môžu tak jednoduchšie vykonávať každodenné aktivity a vedia pracovať efektívnejším spôsobom. Na druhej strane sme schopní doručiť spotrebiteľom to, čo chcú, kde to chcú a kedy to chcú, ešte efektívnejším a rýchlejším spôsobom. In a more efficient and fast way. Práve vďaka inovatívnemu prístupu Amazonu, tak ani v poľskom logistickom centre v Kołbaskowo, nedaleko Štetína, nie sú pracovníci na všetko sami. Na ploche 160 tisíc metrov štvorcových tu v symbióze pracuje viac ako 3500 ľudí s vyše 3200 robotickými pomocníkmi. Patria medzi ne aj autonómne pojazdné jednotky. Tie sa presúvajú do rôznych častí logistického centra, kde vyzdvihnú mobilné police s produktami a privezú ich k pracovníkom. Tí potom môžu produkty uskladniť alebo pripraviť na expedíciu. Každé robotické vozidlo váži okolo 150 kg. Prvá verzia bola schopná prevážať dvojnásobok svojej váhy, približne 300 kg. Najnovšia verzia je schopná uniesť až 600 kg nákladu. Vďaka tomuto typu technológie sa nám podarilo zvýšiť hustotu skladovania až tak, že vieme uskladniť o 40% viac tovaru. Autonómna pojazdná jednotka využíva technológiu umelej inteligencie, ktorá jej pomáha s mapovaním najvhodnejšej trasy s využitím 2D čiarových kódov. Je schopná detegovať každý jeden čiarový kód, ktorý obsahuje informácie o tom, kde je každá jednotka, kam je potrebné, aby išla, či je nejaký dopravný ruch v oblasti a či nie je lepšie zvoliť inú cestu. Hoci robia roboty ďaleko menej chýb ako ľudia, je to len technika a tak sa občas môže niečo vyskytnúť. V takom prípade však mysleli v Amazone na to, aby operátor dokázal bezpečne vstúpiť do oblasti, v ktorej sa roboty s nákladom pohybujú. Slúži k tomu špeciálna ochranná vesta so senzormi, ktoré dokážu komunikovať s robotmi v reálnom čase. Vytvorí to okolo vás akoby neviditeľný štít. Po vstupe do oblasti sa všetky jednotky okolo vás okamžite vypnú. Pokiaľ má jednotka problém, môžete ju reštartovať alebo vyriešiť iné problémy. Keď ste hotoví a odídete, jednoduchým stlačením tlačidla zablokujete vestu a celý systém bude opäť v prevádzke. S pohyblivým systémom regálov súvisí aj ďalšia technológia, vďaka ktorej nemusí pracovník strácať čas hľadaním, s ktorou poličkou v regáli má pracovať. Kedykoľvek je potrebné niečo uskladniť, svetelný lúč premietne na poličku farebné svetlo. Táto farba pomáha pracovníkovi nájsť najvhodnejšiu oblasť pre uloženie tovaru. Medzi inovatívnymi robotickými asistentmi nájdeme v logistickom centre Amazonu aj tzv. Paletizer, čiže paletové robotické rameno. Tovar je skladovaný vo vnútri týchto plastických kontajnerov. Robotické rameno zoberie kontajnery a nastohuje ich tak, aby vytvorilo paletu. Tá sa potom naloží na nákladné vozidlo a pošle sa do iného logistického centra. Balíky s tovarom pripraveným na expedíciu sa pohybujú po dopravníkových pásoch až k technologickému procesu, ktorý sa nazýva SLAM. Balík sa najprv zváži, aby sa zistilo, či sú v ňom správne predmety a SLAM potom naskenuje čiarový kód na obale zásielky.
SLAM je technológia vybavená tlačiarňou, ktorá z cloudového systému získa informácie o každom jednom objednávateľovi a adrese doručenia. Tie potom vytlačí na štítok a pohyblivé rameno tento štítok umiestní na vrch každej zásielky. Všetky tieto robotizované časti logistického centra výrazne zvýšili efektivitu v spracovaní jednotlivých zásielok. Zrejme bude teda Amazon v tomto trende pokračovať aj na svojich ďalších pracoviskách. Nakoniec svoje zázemie má aj na Slovensku s viac ako 2600 zamestnancami. Pri Seredi sa stará o najväčšie a najmodernejšie centrum vráteného tovaru v celej Európe. Možno vám tak raz aj priamo odtiaľ sprostredkujeme inovácie tohto amerického koncernu.